Halelúja. Nadprirodzená viera. Keď sa pozrieme na stále Matúš 8, 14-17, Petrova svokra mala horúčku. Ježiš prišiel, pokáral horúčku, ona odišla. Môže horúčka počuť? Odišla, poslúchla ho. Môže? Má osobnosť? Môže počuť? Horúčka odišla. Halelúja. Ona vstala a potom im posluhovala. Sláva ti, Pane. Matúšovi 9, 2, 6. Ideme do 9. kapitoly. 2, 6. Priniesli mu porazeného na ležisku a keď videl Ježiš ich vieru, povedal porazenému: dúfaj, dieťa, odpustené sú ti tvoje hriechy. A niektorí zo zákonníkov povedali sami sebe: tento sa rúha. Ale Ježiš videl ich myšlienky a povedal: prečo myslíte na zlé veci vo svojich srdciach? Čože je ľahšie povedať: odpustené sú ti hriechy, a či povedať: vstaň a choď? A povedal porazenému: vstaň, vezmi svoje ležisko a choď domov. Trošku som to skrátil. To je v súlade so Žalmom 103, ktorý ti odpúšťa všetky tvoje neprávosti a uzdravuje všetky tvoje nemoci. Čo robí Ježiš? Toto je prorocké slovo zo Žalmu 103. Tam Boh dal dopredu vedieť a prorokoval, že keď príde Mesiáš, on zoberie všetky naše choroby a nemoci a odpustí nám všetky naše neprávosti. To znamená, že budeš spasený a budeš uzdravený. Spasenie je zo slova sozo. Sozo znamená uzdravenie, spasenie, bezpečnosť a mnoho ďalších vecí. Si spasený, tak si aj uzdravený. Keď trpíš nejakou chorobou a povieš si, že raz budem spasený, to nehovoríš dobre v súlade so slovom. Ty si už bol uzdravený. Keď si spasený, potom si uzdravený. Keď sú tvoje hriechy odpustené, potom sú tvoje choroby a nemoci uzdravené. To hovorí slovo. Halelúja. Kto tomu verí? Kto verí Ježišovi? Halelúja. Zobereme si ženu s krvotokom. Ten príbeh všetci poznáme a žena s krvotokom, ona keď počula, čo sa deje, čo robí Ježiš, ona prijala cez počutie vieru a rozhodla sa ho dotknúť. Ona sama v sebe povedala: keď sa ho len dotknem, tak budem uzdravená. To znamená, že jej viera sa potrebovala prejaviť. Viera sa musí prejaviť v skutku. Ona konala na základe svojej viery. Dopredu vyhlásila svoje uzdravenie. Keď sa ho len dotknem, budem uzdravená. Potom, keď sa ho dotkla, prišlo uzdravenie. Jednala na základe svojej viery. Amen. Keď sa pozrieme na toho muža, ktorý mal uschnutú ruku, Ježiš mu povedal: vystri ruku. Ten, čo mal tú ruku uschnutú alebo niečo také, on si mohol pomyslieť: ako ju môžem vystreť, keď je uschnutá? Neviem ňom hýbať, skúšal som to 100-krát, ja s ňou nepohnem. Keby toto povedal, tak by nebol uzdravený. Ale Ježiš povedal: vystri svoju ruku. Halelúja. A jeho viera postala cez to slovo. Toto hovorí Ježiš, ten, ktorý robí divy zázraky, ten, ktorý je Mesiáš. Vystrel ruku a jeho ruka bola zdravá. On urobil niečo, čo predtým nemohol urobiť. Dnes, aj keď slúžime uzdravením ľuďom, hovoríme: pohyb sa. A mnohí ľudia sa len pozerajú, čo od nich chceš. Alebo pohni ramenom. A ja som to skúšal. A potom odídu tak, ako predtým. Ale je to tvoja viera, ktorá ťa uzdravuje. Ježiš nepovedal: moja viera ťa uzdravila, tej žene s krvotokom. On nepovedal: vieš čo, moja viera ťa uzdravila, moja moc ťa uzdravila. Toto Ježiš nepovedal. On povedal: tvoja viera ťa uzdravila. Tvoja viera ťa uzdravila. A toto ti hovorí aj dnes. Pán hovorí: tvoja viera ťa uzdravila. Halelúja. Halelúja. Keď ľuďom narastla viera, tak začali kričať: synu Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Poď, dotkni sa ma. Mali túžbu po uzdravení. Koľko ľudí dnes má takú túžbu po uzdravení? Keď sú chorí. Sú pod depresiou, ľutujú sa, robia zo seba obeť. Ja som obeť nejakej tej choroby.
Ale potom to majú, potom v tom žijú. Ale tuto vidím niečo iné. Ja tam som uvidel, haleluja, že tí ľudia kričali na Ježiša, Pane, tu som. Nech tvoja moc príde, poď, dotkni sa ma, uzdrav ma. A stalo sa podľa ich viery, dostali uzdravenie. Haleluja. Haleluja. Ty musíš bojovať dobrý boj viery. Niektorí ľudia sa upnú na temnotu, na rôzne veci. Ale upni sa na Božie kráľovstvo, upni sa na Ježiša, upni sa na jeho slovo. Haleluja. Si vo svetle, tam vládcovia temnoty nemôžu ísť, lebo si vo svetle. Haleluja. Božie slovo je našim svetlom. Amen.